Bojíte sa smrti? Hrozne. Už keď som bola malá, tak som z toho mávala nočné mory. Ako ste to prekonali? Osud. Všetci vieme, že tu máme nejakú misiu. Ak sa má niečo stať, tak sa stane. No tak my to neovplyvníme. Tomáš? Život je ako bomboniera. Nikdy nevieš, čo ochutnáš. No. Ale prosím vás, na tej krabici to je nakreslené. Máš tam presne napísané, čo všetko to obsahuje. Tak aký osud? Ako to myslíte? Že každý si je strojcem svojho vlastného šťastia. Vy si vyberáte ten bonbon, nie? Tak si treba všetko dopredu pekne premyslieť. Mám tomu teda rozumieť tak, že zo smrti strach nemáte? To on má najväčší strach z toho, že k tomu poškriebe auto. Tak, no, áno, sú niektoré veci, ktoré naozaj nedokážete ovplyvniť. Hej? Napríklad aj to, že z vrcholu sa viete dostať veľmi rýchlo na dno a naopak. Ako si predstavujete ten vrchol? Zatvorte oči. Zatvorte oči. A povedzte mi, čo vidíte vrchol? Tak sedím počas letného večera na terase v talianskej reštaurácii s Diankou. Popijeme vínko na pláži hneď pri mori. Hrá príjemná hudba, pofukuje veľmi, veľmi príjemný vetrík. A to dno? Prisadá si Dianina mama.